Kokos, ale veď to teáta sú úplne... Úplne myšmar, no. Nie je to v Indii? Millville, India. Som tam strepal. To je na vozíku! On má vozík! Či ne? Nemá. To je na vozíku. No už sa pridávajú odtiaľ. Polícia furt bliká. Tu tam dole. Neviem čo oni robia. Blikajú a potom to vypnú a... Ja som zapnul, to vypnú. A ja som to mal dole, keď zatvárajú.